Na rodinnú dovolenku som pripravil plán. Aj tabuľku. Farebnú. Moja žena vraví, že som zvláštny typ cestovateľa. Vraj na čo toľko plánujem, keď som potom smutný, ak niečo nevíde. Ona zas neplánuje vôbec. Občas to teda vyzerá, že každý z nás má vlastný plán. Napríklad naša Hanka. Tá asi plánuje fotografickú výstavu. Ale aspoň jeden člen tímu je so mnou vždy na jednej vlne. Teda, kým všetko ide podľa plánu. Kupkov plán je totiž vždy jasný. Zaspať. Kedykoľvek. Kdekoľvek. A hoci sme každý iný typ cestovateľa, nakoniec sa predsa len vieme zladiť. Lebo najdôležitejšie je, že spolu zažívame jedinečné chvíle a objavujeme unikátne miesta. Či už s plánom, alebo bez neho. Veď hlavný plán bol predsa jasný. Zažiť spolu unikátnu dovolenku aj toto leto.